MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšia. Toto je sokol myšiar, to je to, čo som vravel, že najbežnejší dravec je to krásny vyfarbený samček. A teraz to vlastne ukáže, že to bolo dobre. Takto vyzerá sokol myšiar. Samec má sivú hlavu a sivý chvost. Samička je taká menej výrazne farbená. Mal poškodené krídlo v tejto časti, má také, aj také zhrubnuté, ale ja si myslím, že by to mohlo byť dobré. Nie vždy sa trafíme, už sa nám stalo, že sme vypúšťali a potom odchytávali naspäť. Je dobré vzácnejším druhom dávať vysielačky, ktoré sa dávajú na chvostové pero. Fungujú len niekoľko týždňov, ale to úplne stačí na to, aby sme si ho potom terestickou vysielačkou, anténou dohľadali, keby bol nejaký problém. Tak ste pripravení, môžem ho pustiť? Nechce ho vypustiť pán riaditeľ? Nie. Podrž. Skúsenosti s držaním sokolov máš bohaté, môžeš si ho ukopiť. Takého ptáka ešte nevidím. Takto sa držia vtáčatá, aby vám neublížili pazúrikmi. Takže ste pripravení? Pripravení? Áno. No, absolútne bezchybný odlet. MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie.